Toto bol nový crazy valentínsky update v štýle brainrote. Začalo to tak, že sa mi snapol, potom spawnul nové valentínske lucky bloky, takže som ich samozrejme pár kúpil a hneď aj otvoril. Z ktorých mi padla Lulu, čo je ženská verzia Dula a dvaja Love Sahur, čo je Secret Brainrot. Potom pridal Cupid Machine, do ktorej je možné priniesť dvoch konkrétnych brainrotov a môže vám z toho padnúť lucky block, brainrot alebo nič. Takže som tam dvoch priniesol a dal ich variť. A keď tento proces sa mi trošku urýchlil, tak som to otvoril a získal lucky block. Potom spawnul jeho baseku a konečne išiel spawnúť finálne Migatito, ktoré sa mi spawnulo s candy mutáciou a to je podľa mňa celkom vzácne. To tiež znamenalo, že som mal Migatita už dve, takže som sa rovno vrhol na nový rituál, ktorý sa mi po chvíli podaril a hneď sa spawnuli aj Los Migatitos. A keď som ich kúpil, already mali 3 mutácie. Takže som sa ich rozhodol trade farmiť, tiež som skúšal rôzne taktiky trade farmenia a v konečnom dôsledku mali 5 mutácií a dávali 133 miliónov za sekundu, čož je celkom solidný brainrot. Ešte som sa ich rozhodol presunúť na môj alt účet a nakoniec som otvoril tento secret lucky block, z ktorého mi padol pod hotspot. A to je všetko, čo sa stalo na valentínskom admin abuse. Daj odber pre viac videí.